Ahojte priatelia, vítajte pri ďalšom videu z dielne Rady mládeže Trenčianskeho kraja. Toto video bolo vytvorené pri príležitosti blížiacich sa volieb do Európskeho parlamentu. A my si v tomto videu pripomenieme, ako je pre nás, konkrétne pre študentov, Európska únia dôležitá a čo všetko pre nás robí a aké možnosti nám ponúka. Poďme sa spolu pozrieť na top 5 benefitov, ktoré nám, študentom, Európska únia priniesla. Číslo 1. Erasmus+. Študentom veľmi známy program. Vďaka nemu môžeme vycestovať do ktorejkoľvek krajiny Európskej únie a za finančnej podpory Európskej únie tam stráviť semester či viac, aj v krajinách, v ktorých by to pre nás inak nebolo dostupné. Číslo 2. Štipendia. Vďaka Európskej únii máme prístup k omnoho viac štipendijným programom. Vedeli ste, že v Európskej únii existuje viac ako 100 000 štipendií pre študentov? Číslo 3. Mládežnícke výmeny. Skvelá príležitosť už aj pre stredoškolákov, ako na niekoľko dní či týždňov objaviť inú krajinu a zároveň sa pritom vzdelávať. A to všetko za podpory z prostriedkov Európskej únie. Číslo 4. Európsky zbor Solidarity. Ten umožňuje pre mladých ľudí vo veku 18 až 30 rokov si vyskúšať mnohé veci, či už prostredníctvom dobrovoľníckej činnosti alebo pracovnej stáže. Môže to byť tak odrazovým mostíkom pre ich budúce zamestnanie. Bod číslo 5. Nie je študentský, ale je extrémne dôležitý a týka sa nás všetkých. Ako občan Európskej únie ste vy vlastníkom svojich práv v digitálnom priestore. Máte zároveň právo vedieť o tom, aké údaje o vás organizácie zbierajú a ako ich používajú. A to je nesmierne dôležité a chráni to vaše súkromie. Toto bolo 5 benefitov našej účasti v Európskej únii, konkrétne zameraných na študentov. Neváhajte preto a poďte už ďalšiu sobotu k urnám a vhoďte svoj hlas svojmu kandidátovi do Európskeho parlamentu, tak, aby sme aj naďalej mohli využívať všetky tieto benefity. Čaute!